Tak, vítajte v druhej epizóde podcastu. Zvládla som to. Nemyslela som si, že to stihnem takto presne o 2 týždne, ale áno, som tu. Totiž dodržať záväzok akémukoľvek druhu rozvrhu je pre mňa dosť ťažké, takže musím povedať, že som na seba fakt veľmi hrdá, že sa mi podarilo dodržať slovo a byť tu takto presne o 2 týždne. A mám obrovskú radosť, že tak veľa z vás si niečo odnieslo z minulej epizódy, že ste si vzali pre seba čosi, čo je pre vás prospešné, čo vám pomôže. Praktické spôsoby, vďaka ktorým môžete svoj život začať hneď žiť trochu inak. Takže obrovská vďaka za tak úžasnú a bohatú spätnú väzbu. Veľmi, veľmi, veľmi príjemne ste ma prekvapili. A pre tých z vás, ktorí ešte nevedia, ako tvorím tento podcast, je priamo závislý od vašich otázok. Tak ak máte otázku alebo otázky, ktoré by ste mi radi položili a stali sa tak súčasťou vytvárania tohto podcastu, pošlite mi ich prosím na e-mail info@miroslavatomasko.sk. Len mi do predmetu prosím uveďte otázka alebo otázka do podcastu. Po úvodnom dieli som mala pomerne dosť otázok na všetky. Dnes určite nestihnem. Dostala som od vás pomerne dosť otázok. Na všetky dnes určite nestihnem odpovedať. Preto sa pokúsim vybrať také, ktoré sa opakovali. A také, ktoré cítim, že z nich bude mať prospech väčšina z vás v tejto fáze podcastu. Každopádne sa budem snažiť pokryť, koľko je dnes v mojich silách. Tak poďme hneď k prvej otázke. Otázka prišla od Lenky a ešte jedna podobná otázka od Andrejky. Lenka sa pýta, aké praktické rady by si dala človeku, ktorý nevie žiť v prítomnom okamihu, jeho hlava stále ide. Asi viem, čo mi povieš, zamerať sa na telo. To už skúšam, ale ak je tam niečo ďalšie, tak si to rada vypočujem. A Andrejka sa pýta, v minulej epizóde si hovorila o meditatívnom vedomí. Aby som si toto meditatívne vedomie dokázala udržať počas celého dňa. Mám ignorovať svoje myšlienky? Je toto vedomie výlučne o ponorení sa do fyzického aspektu mňa, o tele, všímať si a uvoľňovať napätie, ignorovať myšlienky a vrátiť sa k pocitom? Dve v podstate otázky, ktoré obidve ženy sa pýtajú na to isté. Takže sa pokúsim odpoveď zhrnúť. Alebo zhrnúť odpovede na obe otázky do jednej. Nikdy by som nikomu neradila, ani neodporúčala, aby ignoroval svoje myšlienky. Alebo ignoroval to, čo mu v tej hlave stále ide. Nakoniec sa aj tak dobehnú. Skôr či neskôr si uvedomíš, že tvoje myšlienky utekali spolu s tebou za posledné minúty, hodiny, dokonca možno dni alebo týždne. Nikdy by sme nemali ignorovať žiadnu časť z nás. Nikdy. To, čo v skutočnosti chceme, je dosiahnuť hlbšiu úroveň pochopenia a poznania nás samých, toho, ako fungujeme. Takže namiesto ignorovania myšlienok, pozri sa na svoje myšlienky, pozoruj ich, vnímaj to šialenstvo v tvojej hlave, ten program, ktorý tam beží, ten príbeh, ktorý naskakuje v tvojej mysli v nejakých situáciách, keď si tam vonku a pokúša sa žiť svoj život. Teda nikdy nič neignorovať. Ale ani svoj život nezakladať na svojich myšlienkach. Nestotožňujme sa so svojimi myšlienkami. Ty nie si tvoje myšlienky. Nedovoľ im, aby riadili tvoj život. Lenže presne toto robí väčšina ľudí. Dovoľujeme iracionálnym vzorcom vytvárať zmätok v živote. Dovoľujeme svojim myšlienkam vytvárať stres, úzkosť, vedúcu k najrôznejším stavom. Od energetickej nerovnováhy až po depresívne stavy. Nezabúdajme, myšlienky sú veci. Každou jednou myšlienkou niečo zároveň vytvárame. Každou myšlienkou dávame čosi do pohybu, čo sa samozrejme následne logicky prejaví navonok. Takže ak budeme ignorovať tento zmätok, tento neporiadok, ktorý beží v pozadí,
On tam neprestane existovať. Bude tam, bude ďalej v nás, bude rásť, silnieť. Nástroj proti tomuto neporiadku, tomuto prepieraniu mozgu, proti úzkosti, proti iracionálnym myšlienkam je vidieť ich tak jasne a odhaliť ich tak hlboko, aby sme dokázali vnímať, aké v skutočnosti sú. Čo v nás spôsobujú. Vo väčšine prípadov to nemá absolútne nič spoločné s tým, kto my sme. Nemajú nič spoločné s našim životom alebo s našou podstatou, s našou prirodzenosťou. Takže ako náhle zistíš, odhalíš, ako tvoja myseľ funguje a čo v tvojom tele, v tvojom systéme spôsobuje, môžeš sa konečne rozhodnúť a otrhnúť sa od tohto nekonečného podmieňovania, od tohto programu, ktorý za teba vytváral, usmerňoval a mapoval celý tvoj život. Pretože tento zvonka získaný, alebo ak chcete naučený program nikdy nebude fungovať v našom najvyššom záujme. Poďme ešte ale k druhej časti Andrejkinej otázky. Je toto vedomie výlučne o ponorení sa do tela? A vlastne sa to pýtala aj Lenka, hej? Že viem, že mi povieš zamerať sa na telo. Všímať si a uvoľňovať napätie, ignorovať myšlienky a vrátiť sa k pocitom. Pozri, vždy chceme a potrebujeme cítiť, pretože takto s nami v skutočnosti život komunikuje, takto s nami život fyzicky komunikuje prostredníctvom našej intuície, prostredníctvom našich zmyslov. Veľa ľudí ide a robí hromadu vecí, kvôli ktorým sa cítia hrozne. A tak sme si zvykli ísť a robiť veci, kvôli ktorým sa cítime hrozne, že už vôbec nemáme pocit, že robíme veci, ktoré v podstate vôbec robiť nechceme. Doslova sme presvedčili samých seba a nechali sa presvedčiť našim okolím. To sú frázy ako život je proste taký, život je ťažký, život je boj. A my tomu veríme. A potom podľa toho žijeme svoj život. Takže sme vlastne kompletne odpojení od ktoréhokoľvek aspektu našej inteligencie. Lenže vždy chceme zostať v spojení, v kontakte so svojou inteligenciou, v spojení so svojím cítením, pretože cítenie nám v skutočnosti ukazuje, je pre nás veľmi presným kompasom. Spočiatku bude náš kompas nepresný, veľmi nepresný, pretože sme sa zaprátali hromadou neporiadku, nesprávnym zaobchádzaním samých so sebou, so svojím telom, bremenami, ktoré sme na seba uvalili. Takže sme plný toxicity, plný proste nejakých nazbieraných, nedokončených vecí, ktoré sú tam niekde zatlačené, hnijú, kvasia, sú toxické. A v okamihu, keď sa začneme dotýkať svojich pocitov, keď sa začneme učiť znovu cítiť, začneme znovu vnímať, ako sa cítime tu a teraz vo svojom živote a pozrieme sa pravde do očí. Áno, bude to ohromujúce, veľké, silné, mohutné, strašne ťažké. Preto toho väčšina z nás tak neskutočne uteká. Ale to je len prvá fáza, to je len úvodná fáza. Raz, keď toho veľa uvoľníme, raz keď to uvoľníš, raz keď sa naučíš emócie namiesto ich analyzovania, cítiť, keď si dovolíš nimi prejsť alebo dovolíš emócii, aby tebou prešla, raz keď toho veľa pochopíš, tá intenzita za tým celým sa automaticky zmierni, odznie. A ty sa môžeš ukotviť, ty sa môžeš stabilizovať vo svojom prirodzenom stave rovnováhy. Ale naše pocity nám vždy povedia, či to, čo práve robíme, je vhodné pre nás, alebo nie. Koľký z nás robia veci, ktoré spôsobujú, že náš žalúdok sa zovrie, dých sa zastaví, ramená stuhnú, naše trávenie sa totálne rozhodí, trpíme nevoľnosťami a zápchou, bolestiami žalúdka, úzkosťou, stresom, neschopnosťou v noci pokojne spať. Toto všetko vychádza z miesta, v ktorom zaobchádzame vlastným
telom príšerným spôsobom. A vedieme ho smerom, ktorým sme svoje telo nikdy viesť nemali. A ľudia fakt otupeli. Proste idú ďalej, mysliaci, že môžu. A pôjdu ďalej. Viem, že pôjdu, pretože som sama išla. A som veľmi vďačná. Že som dospela vo svojom živote do bodu, kedy moje telo muselo zasiahnuť a povedať: toto už nemôžeš ďalej robiť, pretože ak so mnou budeš ďalej takto zaobchádzať, zabijem ťa. A väčšina ľudí je naozaj na dobrej ceste zabiť sa bez toho, aby si to vôbec uvedomovali. Pretože všetko, čo robia a ako sa k sebe správajú, je jednoducho a len proti životu. A ak sa správame spôsobom, ktorý je v rozpore so životom, ženieme sa do sakramensky veľkých problémov. Fyzických, mentálnych, energetických, všetko je to prepojené. Takže Andrejka a Lenka, dúfam, že som vám zodpovedala vaše otázky spôsobom, ktorý je zrozumiteľný a že to pomôže aj vám, ktorí dnes počúvate. A ešte niečo, Andrejka a Lenka. Ak ste tak ešte neurobili, určite sa pozrite na môj web. Nájdete tam celkom dosť nástrojov, ktoré vám v tejto oblasti môžu veľmi pomôcť. Obzvlášť odporúčam v úvodnej fáze zmyslovú meditáciu a intuitívny pohyb. Tento je tam v skrátenej mini verzii, ale aj v plnej hodinovej verzii. A okrem toho od júna alebo júla, asi júna, bude možné zúčastniť sa týchto hodín intuitívneho pohybu raz mesačne naživo online. Prihlásiť sa môže ktokoľvek má záujem, tiež cez web. Link vám dám aj do popisu tejto epizódy, aby ste to nemuseli hľadať. Web stránka je miroslavatomasko.sk. Všetky tieto nástroje, o ktorých hovorím, sú vytvorené tak, aby vám pomohli predovšetkým dostať sa z hlavy do tela a naučiť sa znovu vnímať svet cez svoje zmysly a cítiť, vnímať svoje emócie, pracovať s nimi prospešným spôsobom, uvoľniť hromady neporiadku zo svojho systému. Všetky tieto nástroje sú jednoduché, krátke, dostupné pre kohokoľvek, sú buď úplne zadarmo, alebo za absolútne symbolickú cenu. Takže pozrite na to. OK, toto je vhodné miesto zaradiť ďalšiu otázku. Tá je od Veroniky. Veronika hovorí: Veľmi so mnou rezonovala téma, v ktorej si sa dotkla v minulom podcaste, kde si hovorila o rozptýlenosti. Cítim sa veľmi presítená a zároveň neviem urobiť ten krok z toho, že si odstrihnem určité veci. Ako by som si to mohla nastaviť tak, aby som mohla byť hlavne sama so sebou v spojení. A pripojím sem ešte súvisiacu otázku od Pauly, ktorá sa pýta: vyhorenie. V súčasnosti obrovský problém. Prečo si myslíš, že to tak je? A ako sa vysporiadať s totálnym vyhorením? Väčšinou počujem, že je na to dobré cvičenie, ale myslím si, že ty na to pozeráš ešte trochu inak. OK. Nuž, nie sme stvorení na to, aby sme vyhoreli. Nie sme tu na to, aby sme vyhoreli. Takže ak ti niečo spôsobuje vyhorenie alebo len presítenie, na čo to v skutočnosti poukazuje, je miera, do akej sami seba doslova zneužívame. Miera, do akej sa nevedome správame k sebe samým. Do akej sa stretávame sami so sebou. Miera, do akej využívame, zneužívame a nadužívame sami seba vo vlastnom živote. Pocit presítenia a v konečnej fáze aj samotné vyhorenie je výsledkom alebo následkom nepočúvania svojho tela a toho, čo pre nás je správne a čo pre nás správne nie je. Dôvodom presítenia, vyčerpanosti a vyhorenia je, že ľudia sami seba doslova vhodia do prostredia, do situácií,
do práce, ktorú nikdy ako ľudské bytosti robiť nemali. V okamihu, keď ideme sami proti vlastnej podstate, vlastnej prirodzenosti, proti tomu, kým skutočne sme, pretože nám nejaká skupina ľudí povedala, že to máme robiť. Či už je to tvrdo pracovať, nesklamať očakávania, makať na sebe, aby sme boli dosť dobrí. V okamihu, keď toto začneme robiť, obetovali sme seba samých a pomaly, postupne sa ničíme, až kým sa úplne nezabijeme. Toto je veľmi zákerný, veľmi pomalý proces. Naša energia postupne klesá. Najprv vnímame presítenie, o ktorom hovorí Veronika, postupne silnejúcu únavu a vyčerpanosť, chronickú vyčerpanosť a na konci vyhorenie. Začneme cítiť depresiu, energeticky, depresiu v tele, čo je prirodzený stav, pretože životná sila, duša, naša podstata nemá priestor prejaviť sa spôsobom, ktorý sa chce prejaviť. Je zatlačená, deprimovaná vo vnútri. To je ako keby sme, vybrali rybu z vody a poslali ju na nákup. Už len tým, že vybereme rybu z vody, ona trpí, lebo je v prostredí, v ktorom nikdy byť nemala a umrie po chvíli, pretože je to prostredie úplne mimo jej prirodzeného prostredia. Pre nás ľudí je to také horko-sladké, by som povedala, pretože my sme silní a schopní zvládnuť aj najbrutálnejšie podmienky, zvládnuť toho toľko, čo nám v podstate vôbec neprináleží. Môžu nás vytrhnúť z nášho prirodzeného prostredia, dať nás do vežiakov zo skla, zavrieť do kancelárií, posadiť do najpríšernejších pozícií, vlastne nás úplne vypnúť od nás samých a my to dokážeme robiť. Dokážeme to prijať, rešpektovať, robiť, dokážeme takto nejaký čas existovať. Pretože spoločnosť vytvorila veci, ktoré môžeme skonzumovať vo forme liekov, vitamínov, drog a vedy, ktorá nás udrží funkčnými z fyzického aj psychického hľadiska. Tak dlho, ako to len pôjde. Aby sme robili prácu, ktorú niekto potrebuje, aby sme urobili. Toto je dôvod, prečo sú všetci tak nešťastní, prečo sa máme tak mizerne. Lebo život je zjavne ťažký. Jasne, že všetko bude ťažké, že život bude boj, ak sa nebudeme počúvať. Keď pôjdeme sami proti sebe. Keď budeme sebe alebo niekomu niečo dokazovať, drviť, zatínať zuby a nechty a dávať to v strachu, že čosi. A keď úplne ohrozíme svoj vlastný život kvôli očakávaniam niekoho iného, jasne, že budeme presítení, unavení, vyčerpaní a vyhorení. Nie sme unavení preto, že robíme veľa. My sme unavení, sme vyčerpaní, sme vyhorení, lebo robíme veci, ktoré sme v podstate vôbec nikdy robiť nemali. Energia je jednoduchá. Buď ju získavame, buď sa obnovuje, zvyšuje, zväčšuje, alebo je z nás odčerpávaná, otočená proti nám, potlačená, alebo ak chcete, zatlačená, deprimovaná v nás. A tu začína naše fyzické telo veľmi trpieť. A nie len telo, ale aj myseľ. Opýtam sa vás. Ste ochotní počúvať sami seba a byť reálni? Urobte len toto. Počúvajte sa a buďte reálni. Paula, Veronika, všetci, ktorí dnes počúvate. Táto kultúra a spoločnosť sú tak choré, že už len to, že máme sami seba počúvať, sa stalo pre nás ťažkým. Bojíme sa toho. Nechceme sa počúvať. Nechceme vidieť, čo tam je. Nechceme počuť, čo tam je. A práve preto tu dnes máme túto debatu. V práci, ktorú robím deň čo deň, je môjim jediným a hlavným cieľom, aby si ľudia spomenuli, ako počúvať sami seba, vnímať sa, cítiť. A vôbec dôvodom, prečo vznikol tento podcast, je prehovárať k tej časti vo vás, ktorá je skutočná, ktorá je autentická, prinášať lásku k tým častiam nás,
ktoré sme hlboko zanedbali a potlačili. Ako nie je dosť dobré, pretože nesplňajú kritéria, ktoré si vymyslel niekto a stanovili ako podmienku prijatia nás ako ľudských bytostí. Budem ťa milovať, akceptovať, príjmem ťa, dostaneš túto prácu, ak. Toto sú podmienky, ktorým dovoľujeme, aby riadili náš život. A výsledok? Vyhorenie. Ako skutočne pomôcť osobe, ktorá vyhorela? Prihováraním sa. Vidieť ju, vnímať, dať priestor jej autentickosti. Dať láskavú pozornosť tej časti nás, ktorú sme opustili. Ktorú sme skryli ako nie dosť dobrú. Ako inú, ako odlišnú. Pretože ak dokážeme vidieť, čo sa skutočne deje, potom môžeme sebe, potom môžeme druhému človeku pomôcť. Mnoho ľudí vám poradí, choď si ľahnúť, daj si C-čko, daj si magnézium. Áno, aby si mohla pokračovať v tomto otroctve. Pomôcť osobe ale znamená hovoriť k podstate veci. Povedať pravdu. Hovoriť k jeho ľudskosti. Prejavením empatie, láskavej pozornosti. Dať jej vedieť, dostatočne ju inšpirovať, aby sme poštiklili, podráždili energiu v nej, naštartovali určité pochybnosti, aby sa tá osoba začala otvárať a pozerala sa na to, podľa čoho skutočne svoj život žije. A nasmerovali ju späť domov. Späť do jej tela. Pane Bože, veď väčšina ľudí potrebuje zvolenie už len na to, aby si išli ľahnúť. Posadiť sa, urobiť si prestávku, uvoľniť sa a postarať sa o seba. Často sa stretávam obzvlášť v úvode spolupráce s klientom s tým, že ho musím presviečať o tom, aby bol sebecký, pretože je všeobecne považované za totálne negatívne myslieť na seba. Lenže toto je jediný spôsob, to je jediná cesta. Veľa času trávime pred obrazovkami, displejmi. Toto nás veľmi vyčerpáva už samotnou energetickou podstatou pozerania sa do obrazovky. Sústreďujeme svoj pohľad, venujeme svoju energiu cez svoje oči do čohosi, do určitých vecí, zasekneme sa v tom, preklikneme sa ešte 15 krát kamsi a dostaneme sa k veciam a venujeme pozornosť veciam, ktoré si našu pozornosť nezasluhujú vôbec. Tiež konverzácie, ktoré máme s ľuďmi. Témy, ktorým sa vôbec venujeme. Toto má obrovský vplyv na našu energiu. My sa naozaj potrebujeme vrátiť do bodu, kedy chceme sami seba úprimne milovať. A kedy sa chceme o seba starať, venovať si tú láskavú pozornosť. Pretože až v tomto okamihu začneme byť naozaj užitoční pre tento svet. Keď sme plní, keď sa o seba postaráme, keď je o nás postarané, až vtedy sa môžeme starať o niekoho ďalšieho skutočne. Toto nemá byť ťažké ani komplikované, lenže aby to bolo možné, človek potrebuje odložiť, pustiť, opustiť všetko, čo je šialené, všetko, k čomu sa v živote zaviazala a je v akomkoľvek nesúlade s ním. A pre väčšinu z nás je to väčšina našich životov. A toto je teda dosť strach naháňajúce. Keď sa vydáte na cestu seba poznania, na cestu k sebe, prídete o veľa vecí. Lenže to je skvelé, to je krásne, to je úžasné. Prečo je úžasné prísť o väčšinu vecí, o väčšinu vzťahov? Pretože väčšina toho, čo v našom živote momentálne je príčinou toho, prečo sa cítime, ako sa cítime. Dám dnes ešte priestor jednej otázke. Táto prišla od Lukáša. Lukáš sa pýta, ako mám vytvárať svoj život podľa seba?
pôjdeš a budeš vytvárať svoj život. Zisťovať, ako ho chceš vytvárať. Ale začneš predovšetkým odpútavaním sa a púšťaním všetkých tých častí života, ktoré už si vytvoril, ale nikdy si v skutočnosti nechcel, aby také boli. Prestaň podporovať a vyživovať tú časť tvojho života, ktorú nemáš rád, v ktorej ti nie je dobre, ktorá ťa len vyčerpáva a ťahá dolu. A ak hovorím, prestaň podporovať a vyživovať určitú časť života, podporovaním a vyživovaním hovorím len venovať pozornosť. Kamkoľvek ide naša pozornosť, či sú to veci, o ktorých rozmýšľame, alebo veci, ktoré automaticky robíme. Tam ide naša energia. To vyživujeme, to rastie. To zahŕňa tvoju situáciu, tvoju sociálnu skupinu ľudí, s ktorými tráviš čas, prácu, ktorú robíš, spôsoby, akými tráviš svoj voľný čas, rozhodnutia počúvať a riadiť sa názormi iných ľudí, ktoré nie sú nejako v súlade s tebou. Ale počúvame ich, lebo ich nechceme sklamať, lebo sa čoho si bojíme. Začínaš teda tým, že sa vzdáš, pustíš, necháš odísť všetky tie časti svojho života. Prestaneš robiť všetky tie veci, ktorým dovoluješ, či už vedome, ale hlavne nevedome automaticky, aby boli súčasťou tvojho života. Takže vytvárať svoj život podľa seba ani nie je tak o tom robení, ako skôr o prestaní robenia určitých vecí. Asi ste si už všimli, alebo si skôr či neskôr určite všimnete, že spôsob, akým odpovedám na otázky, nikdy nie je, ani nikdy nebude úplne definitívny. Chcem povedať, nedávam absolútno definitívnu odpoveď, pretože vás nepovažujem za hlupákov. A nechcem takto s vami komunikovať, pretože každý z nás je iný. Takže tvoje osobné základné blokády, nedostatok či prebytok energie, tvoj aktuálny fyzický, mentálny stav budú iné, odlišné od mojich alebo od tých niekoho iného. Kľúčom je naučiť sa vnímať a pracovať s týmito jedinečnými časťami seba. Aby sme s nimi mohli pracovať, musíme ich počúvať a musíme ich vidieť, musíme prestať utekať sami od seba. Všetko sa teda vracia k seba poznaniu. Spoznaj sa tak hlboko, ako len môžeš a dokážeš. Potom zvládneš čokoľvek. Budeš presne vedieť, ktorá časť teba potrebuje pozornosť. Čo presne potrebuje. Ako máš s touto časťou presne byť. Prípadne, čo máš presne v danej chvíli urobiť. OK. Ešte zostali nejaké otázky nezodpovedané, ale dnes už nechcem pokračovať. Cítim, že čo malo dnes byť povedané bolo, takže to budem rešpektovať. A otázky, ktoré mi dnes unikli, dostanú priestor v nasledujúcich epizódach. Ďalšiu zverejním s najväčšou pravdepodobnosťou znovu takto o 2 týždne. Určite sa chcem venovať otázke od Martiny o našej potrebe tráviť čas pred obrazovkami a potrebe neustále čo si robiť. A tiež jednej skvelej otázke od Katky. K tejto otázke mám dokonca rozpísaný celý článok, lebo ju považujem za tak kľúčovú a zásadnú, že budem rada, keď budete mať odpovede na ňu okamžite po ruke bez potreby hľadať presne tú minútu v podcaste, kde som o tom hovorila. Bude o 2 základných nástrojoch, ktoré použiť, ak ste na úplnom začiatku tohto procesu, ak ste úplne na začiatku cesty k sebe. A vy všetci, ktorí počúvate, ak máte otázky, alebo ak sa chcete so mnou porozprávať v rámci tohto podcastu, neváhajte a pošlite mi mail s predmetom buď otázka do podcastu, alebo rozhovor do podcastu na adresu info@miroslavatomasko.sk. Ja chcem naozaj inšpirovať a pomôcť ľuďom aspoň do určitej miery vrátiť sa k ich vlastnej inteligencie, pretože tu je, pretože ju všetci máme, v každom z nás je, ale bohužiaľ nás naučili veriť tomu, že nevieme nič, že musíme všetko zistiť, naučiť sa ideálne od niekoho múdrejšieho, pozrieť sa, nájsť odpovede tam vonku, ako máme žiť svoj život. A
Ako som už spomínala, v posledných týždňoch som pridala na môj web miroslavatomasko.sk celý rad jednoduchých, účinných a pre každého dostupných nástrojov. Sú nesmierne hodnotné, obzvlášť pokiaľ ide o presúvanie sa z hlavy do tela, zbavovanie sa nahromadeného neporiadku. Učenia sa znovu vnímať a cítiť, návratu k sebe domov, k svojej inteligencii, do svojho tela. Pozrite, preskúmajte, zistite, čo s vami rezonuje, čo vás oslovuje. Ak rezonuje, choďte do toho a zostaňte pri tom. Ak nie, jednoducho sa držte od toho ďalej. Tak, to je na dnes všetko. A ja sa na vás veľmi teším presne takto o 2 týždne. Majte sa krásne.